Oni sa dostali vrátiť a v tej doby dostali. Vysvetľuje, platia za ale majú A ty stále u železnice? Nie? Už to skončilo? Ja som v stále. Obecná policia. Obecná, ne? Takže zo železnice si ušiel na obecnú. Odešiel som na stále zavianý duše. Teraz už som Ktorá obec? Veľká Lomnica. Tak to je akože u vás je to isté, to je akože, ono tých 70 rokov, kurá, to postihlo všetko, to je jedno. Ale ty tam zapadnú. Medzi mi znadol venku, som mimikry mal také. Koľko to dôchodku mi pridáte? Nikto mi nevie. A už keď som mal 8 rokov a 7 mesiacov do tých 10, tak to zmenili na 5. Neviem, keď budem mať 14,5 roka, tak Nerobím srandu. ale tie škodovkové, vieš? Tie krabice sú. Ja viem, čo bol prdele. Majú ubikovaní tu vojaky. Čekali sme, až bude vyrazať. Ty hrušky tancú mezi tými garežami. A Zorik vždycky říkal, přijďte mi pomoct, budete malovat. A že mu chodili pomáhat malovat. Další takový tělocvitár. Malkovič. Skvělý člověk. Když nás hrál na Kalvarii, on sám si vzal pískovou vestu, když si dokáš. A on to byl ještě Ještě si chodil na judo, ten Statenimira a ten Ja som sa naučil skákať do zadku po dveri, keď som dostal štyrku z tela, že už nepreskočil 1,40 m. Ja prepadám. A bol športový, ne? Jsi byl vždycky aktivní člověče, ale dneska už by na tebe měli hodit síďa náhodou. No již má to v krvi. No. Míro, Ome. No počkej, to bude, to hned dáš pokyn, jak bude poštět. Môžem? Prevádzku a hej. Za totality povolené rodinné domy. Ešte je tu jeden pozemok a hen tam je ďalší na predaj. Cigáni ukradli. Veľmi tam kráčať na kraj, aby to nespadlo. Zpátky od toho maje, tedy ne od toho teska vlevo, bylo divadlo, ne?
A tam přeci měli ty vsošáci, nebo DDŠka tam měla? No, tam bylo tržiště takový, že? No. A to už si Martin pamatuje, já už si nepamatuju ani všechny tyhle ty věci. Takých 30 rokov. Na škole bol, že? No, ešte technika oddielu som ho poznal. No však on bol niečo takého. On slúžil v Klatovo. A jeho žena robila právničku. Mal som ja ale s tebou ísť, kamarát. Poznal som ho, ale neviem, že bol Žid. Žid. Ho potom prisvojila, Židi ho nechcú tu zdať. Ale... Ne, a tomu tam právě Židi napsali kvůli tomu, že to byl jako posměch. Jo, oni se mu jako smáli. Tak mu to tam právě napsali, že je král židovský. Jožov výklad Ježiša Nazareckého bol správny, ten tu bol. Tak vlastne 70% času tam stráviš s tým, že chodíš a prehliadaš si nejaké kláštory, kostoly. Nie. Tu sú zašití v nich. Som mu ukazoval vzadu tabule. Veterinárna správa, kadejaké firmy tam sú nasačkované. Za štátne to. Prenajímajú, ne? To je Němec řádí, že? To je ten stařecký přes, víš? Keď si človek ani nevie spomenúť, že ako sa to volá. ženiť. Či už je? Vidíte, ako ja. Ja ako prvý. Aha, a ako sa všetci zvedaví, ako si rozbil pohár. Každý ťa fotí. To je stejně nějak moc, takže to je... A ten druhý sa ako volá? Ten jeden je Alzheimer a ten druhý... Jeden je Alzheimer a ten druhý sa ako volá? Tak to nevíš. Jeden zabúdaš, druhý sa trafí. No jo, ale ještě 55 je. Aby to nebylo to posledné. Cože? Že tu chýbaš na tom zábere. By mohol povedať, nič iné vám nepovíš, než to, čo som ja povedal v Ostrave. Šoustajte, nebude vám rád. Nepoč to, ty vole. To bylo by na pozretí vodí. Takže ne. Vážení a milí, pointa je pointa je že 40 rokov je tomu, čo nás vychovávalo. Ja som ti povedal na pive, asi si nás dobre vychoval. Samozrejme, vychovali nás rodičia. To sa nepatrí. Vychovali nás rodičia, môže kto čokoľvek. Vy dneska máte vnúčky a podobne, takže viete, čo to je. Ale ty si sa podielal na našej výchove vlastne 4 roky, mimo iné tým, že si nás trestal, zavíral, mimo iné a drbal si nás, kde ste boli. To patrilo k tému. My to vieme, lebo si potom boli velitelia. Takže čo, znova, po 40 rokoch, ďakujeme ti za to, díky ti za to. Ale to myslím úprimne. No proste určitým spôsobom si na každom z nás nechal nejakú tu, na nekom väčšiu, na nekom menšiu, ale nejaký. Napríklad na Svobodovi si nechal takú, že po 6 rokoch prosil Boha, aby ho vyhodili z armády. Jeho zodka, dneska som sa dozvedel, že jeho zodka bola popísaná ze zadnej strany všetkými trestami, to znamená jasne, že ho vyhodia. A mali ho povýšiť do rotmajstra z rotného a hovorí, ne, vyhodia ka. Ale nad rotmajstra, oni ho tesne predtým už všetko zahladili a povedali mu, povýšia ka. Takže napríklad, ale aj na tom si to podiela. Takže tak je to, ale pointa je tá, že po tých 40 rokoch, pre mňa, čo je krásne a to, že sme tu toľky, koľky sme. No, skutočne ako zejde sa nás 21, jo, ešte príde Palo a Arpi, o tom som presvedčený, že prídu, takže to je tá pointa, že nás je skutočne, možná ani som nečakal. A nečakal som z toho dôvodu, že keď som vás poprvé oslovil, myslím, že on mi dal impuls, ale ja som vedel, že vás oslovím, ale nevedel som, že to budem organizovať.
A nevedel, ja som len chcel nakopnúť niekoho a ja som vás nakopol a nenakopol a už to bolo s tým, že každý máme svoje povinnosti a ja som mal také povinnosti, že v pondelok som vám chcel poslať maila, nie že končíme, nestíham to skutočné, ešte mám náročné zamestnanie a nestihnem to. A v tom mi zavolal on, že čo s tým stretnutím. A potom mi hneď na to Peter a nebytých dvoch, tak ja som to znova som vás neoslovil. Ty sa vlastne ti volal ja, že ty si povedal, už to nevzdávam. No a potom som povedal, už to nezdávam. Takže znova som vás oslovil a vy ste to zebrali za svoje. Napríklad on odpovedal, áno, určite idem, veď možná, že v Nitre som naposledy v živote. Ja som ťa nepoznal. Témuto keď som volal, lebo nemal som na noho mail, mal som starý mail a stále sa mi vracal, Luboš mi dal to, ja mu zavolám a on prosím, Žitník Československo. A on prosím, a ja hovorím, Mariu, ty ma nepoznáš. To mi nehovor. No to mi nehovor nejak tak. Takže napríklad takto sme sa tak nejak vyvíjali alebo podobne, ale skutočne je toto, že sme tu dneska. Takže za to vám neďakujem, lebo to je povinnosť. Určitá povinnosť. Samozrejme máme každý nejakú povinnosť, ale po 40 rokoch sa stretnúť s tými, čo som vedľa neho chrápal, dneska som znova vedľa neho spal, nechrápal teda. No, zas chrápal. Takže to je také moc pekné. Skutočne všetci ste sa ozvali, ukázal som vám, alebo videli ste Roberta, Robert žije v Pertu, takže že sa nemôže zúčastniť, lebo sa šťastne znova oženil, zebral si pani, videli ste. Jo, takže, že sa ospravedlňuje, všetkých vás pozdravuje. Z tých, čo nie sú tu, nebudeme spomínať z toho dôvodu, že proste to je život, je to strašne spravedlivé, nespravedlivé to, že 4 odešli. Prvý odešiel Minárik, spomínali sme na noho, jak to, bohužiaľ potom odešiel Tondo Štota, na toho sme spomínali v Ostrave, kde ste neboli, potom zrazu Venca Kubec, poslal to on, takže Venca Kubec už taký je niekde. A naposledy Karel Novák, ktorý mne posiel, alebo mne volal jeho spolužák zo Slavan, Špirka z jednej čety, asi ho spamätáte, Špiřík. Tak Špiřík. Ten mi volal, že ho oslovila to, takže Karel Novák, sme ho videli naposledy, ty sa asi smiel, ale inak sme ho videli v tej Ostrave, nezmenil sa inak. Jo? Takže odišiel taký, jaký bol presne, jak si ho... Šlakotrafil, jo. No ale nezmenil sa inak, presne taký ukecaný, tankom znova brodil, jak sme boli všetko stejný, takže pohoda. No ale proste není medzi nami. Z tých, čo skutočne nevieme, kde sú, alebo snažili sme sa, aj vy ste sa snažili, Franta Sommer, nevieme, Laco Hýbl, nevieme, Giulio Farago. Nechce sa. Vieme, nepovieme. Vygooglujte Julius Farago, nájdete ho ve Valašskom Meziříčí. Našiel som ho. Franta Somra som nenašiel, to nejde vygooglovať, jo? Ale Julia Faraga som našiel adresu. Prvý dopis, áno, odišiel, ale normálny. Druhý dopis, doporučený, nevrátil sa. Niekto ho musel asi prijať. Neozval sa. Kde bol presne, čo som vám poslal, tak som to vytiskol, poslal jemu, žiadal som ho, ozvi sa. Takže ne, Miro Stratený, telefonické spojenie, ten mi hovoril, dal mi ty si mi dal, v momente som mu volal, všetko, volal som s ním štvrtek večer, keď on mi volal, reku, neviem jak ze Strateným, volal som mu hneď jak to a potom som mu len posielal, myslím si, že príde, alebo Ondrovi som posielal. Takže Miro Stratený, to isté, v podstate, ja poviem. Včera večer měl jít s námi. Asi Stratený, alebo podobne. Palo Procházka, žije tam, kde žije, v Plzni. Jožko vie, Jožko sa hlásil, že ho aj naštíví a že mu nebere telefóny. Mne zebral služebný a vyjadroval sa, jak sa vyjadroval, akože nevie a také. A to, keď mi poviete, že neviete, chceš, nechceš, nevolal som mu. Palo Uhliar slúbil, že príde, že má určite troška problém rodinný, keby tu aj bol a až príde, tak mu poviem, to pre mňa nie je rodinný problém, to, že rieši nejaké dedičstvo a podobné. Pol roka už to rieši a nevyriešil to dneska. Laco Duraj sa ospravedlňuje
z rodinných dôvodov nenapísal jakých, ale oficiálne, že vás všetkých pozdravuje. Takže z týchto, zabudol som na nikoho, asi nie. No toho, čo si čítal Juro, list. verili si, to som čítal, to ste, jo. Takže myslím, že všetci, jo. Alebo jak sa prihlasujete na spolužiaci, tam chodí pár ľudí, traja, štyria, mladý vojak, holub, jo. Tak byť Petra, tak dneska sme v tých kasárnách. Takže díky, ty povedz prosím ťa organizačné. Já ještě bych ho předběhl, já bych tomu chtěl dodat, se líbilo, že zhodnotil zdraví a spokojenosti ve vašich rodinách a bez dvojeho hodnovení na zdraví. Ja som prešiel inú rotu a 3 čaty. Teraz vám to poviem. S Peťom Markom som mal prvé 2 roky komplet. On si to možno neuvedomoval, ale ja som si uvedomoval. A na konci druhého ročníka do prvej čaty hovorím, boha, to je koniec. Došiel som do prvej čaty a on spravil som mňa veliteľa družstva. No, mal som sa grubu. A potom už to išlo ako pohode. Môžu by si mal nájsť. Potom druhom sa to menilo, tí veliteľe čas, alebo treťom? Dve treťom, oni Štefan to bol 2 roky. Ja som v druhém bol Štefánkovi. Ja som bol u Štefána. A on je v Turečkovi do národu. Predtým je boli pod kolegom. Prvé 2 ročníky. Kolega a ve druhý třídě jsme měli jinýho. Ne, kolegu jsme měli rok. A ve druhé jsme měli toho. Poslední podobná. A potom začínalo druhé družstvo, na konci spal vzadu Minári. Ja by som išiel na Amerike, ich nemám rád, ale neznamená, že im... Jo, ja ich nemám rád ako to. Ale ja môžem si ísť, rozumí, on z kopcov, dívá sa do kopcov a jebe sa niekde na rovine. Radši na rovině v sandáloch, jak v zime s lopatou, v metrovém sněhu. To chápem, že ideš do tepla, ale bane, novej bane neboli taký teplá veľké, takže... My tu nemáme Floridu, tam musí jít do Polárikova, ne? Na dôchode. Kedy ste išli do Polárikova? Za rok a pol, ne? Tak, ale už tam mám všetko. Ja ti poviem, Češi omot došli. Češi omot došli. Mohli byť ďalej. A k tomu... Počkaj, Slováci sú rádi? Vážne, kolik... Vážne! Vážne! Ne, ver to! Ne, ja nechcem. Ver si to! Ja ich nepijem. Ale teraz... Jojo, vedom si, si spokojný potom. Teraz, ja jak takáto húba som, a už aj tam som nevím. Oni vedia, že ten... Na kostel si skoro každý pozná. On kedy som... A teraz do práce jazdím do dneska ve Warburgu. Nekecám ve Warburgu, lejem do toho technický benzín. Prosím, farba, žltá. Bol bílý, červený, už asi párkrát. Prosím? Ne, 353. Ale je to technický benzín. Ale teraz už za 23,50 som kupoval tú E85, takú vyšam, tam má na hovno. Neverte mi, čím jazdíme, čím som ho vozil do práce, keď bol. Ja týmto, a teraz, vždycky, kurva, bývalý vám pasáka, ja som si nestažoval, bývalý vám pasáka, to tým jazdíš, a hovorím, jako bez otázky. Čehúni vie, netoč to do puče. Začína golf, to je 100 000. Čehúni vie, mani, čo chcete? Toto ste mi vydali, toto mi dal Klaus. Bežte sa do garáže pozrieť, to mi dal Mečiar. A vždycky stojí červené auto nejaké, ty sa išli posrať, a je to tak, ja vždycky... Neverte mu. Ale, Jaro to videl, stojí tam Warburg. Tam za tým... Jaro, pravdu. Niečo takého stálo podobného. Ja to vím taky. No víš, ako... A vždycky... A teraz ja končím zamestnaní a tí, čo vozím, a jeden
podriadený mi hovorí, náčelníku, a čo s tým barbúrkom? Hovorím, nič, do puče ho hodím. Ale to červené kajány, co má jako v tom, tak Porsche Cayenne. Radek, ale barbúra pod kapotou je BMW. Nie. Ale vždycky hovorí, toto mi dal Klaus, kurva, čehúni zasraný. Ale tamto druhý, keď dojde náhodou, hovorí, to je od Mečiara. Vydrželo mi to, no vidíš to. Po škole, to jsme už se bavili, tak dostal jsem se do Ostravy, domů, hovno do Ostravy, dostal jsem se 30 km od Ostravy, protivzdušná obrana státu, oddíl, takže Ostrava byla pro mě zapovězená a tak dále, tam jsem strávil 4 roky, pak byla výška. Pan minister, protože jsem měl ženu Slovenku, tak řešil národnostní otázku se mnou, Trebišov, 4,5 roku. No, úspěšně se mi podařilo dostat se tam pryč, opět do Ostravy se železničními vředy, okresní vojenská správa, respektive městská vojenská správa Ostrava, potom krajská vojenská správa, různé jiné důvody než pracovní a osobní. Nemáme kaštila. Záleží, jaké služby. Nemáme kaštila. Ale máš výhodu, že teraz už ty to nezoberú A tú jinak, kdybyste projížděli tím naším neskutečně krásným krajem, jinak Richwald má 55 rybníků, tam je 55 rybníků, Já podotýkám fenolový. Ne. Je od Kaliště, ne? Kdybyste chtěli momentálně, protože existuje firma Rybářství Richwald. Rybářství Richwald je v úpadku samozřejmě a ryby nemají co žrát. Takže oni ty rybníky teď začínají rozprodávat. Co žrát nebo koho žrát? Kdybyste náhodou chtěli koupit rybník, není problém. Sú tam kačice a tak. Starostka Richwaldu, to je strašná kačena. Tu by Plávala na rybníku, Ondro, ty ryby sú také hladné, že skáču z vody a to môžeš za kačice. A ta pozvánka platí teda, že jediné vlastně, co vám můžu, bohužel. On chce starostu odstreliť a iného. A to jsou naložené ryby, to jsou platí fakt. Ty mi drží dole. Za 2 roky sme u teba zase. Ty mi zase prádu léta. Hospodu, dostaneš na to. Takže záver, že to podniká, že to je Za 2 roky dali bambiček. Moje žena je rok před důchodem. A za 2 roky dali bambiček. Tak budu skromný, důchodce Pištař ve, že jak chudobný a tak dále. Já se radši spokojím s tím brzkým vojenským důchodem, s důchodem své ženy a vykašlu se na všechno. To se spojím s Radkem, prodám tu ratejnu, kterou mám v Richwaldu, koupím pastoušku na Ostravici a budu denně chodit na Lisou horu a budu starý pán a budu kouřit fajku. A robit si mlínček, ale ty, já jsem ti povedal, 2 roky nás pozveš. Ne, za 2 roky už tě nepozvu, protože já už to nebudu. Juro, ty starý pán nikdy v životě nebudeš, ty vůbec zaživa. Ty vole, to je možné. Ty nezostárneš, čo kecáš. To je možné. Mimochodem. A úplně zažívá, keď budeš mít, na posledním srazu jsem měl ještě 84 kg. Dneska mám 72. A sluší ti to? Ale já nemám kalhoty, nemám sako, nemám nic, všechno je velké. To nevadí, jenom to dotiahne. Lepší velké, já myslím, že nemáš vůbec. Odlož, prídu lepšie šasy. Juraj, do trony to je jedno. A ako to robíš? Lebo ja mám tiež takú veľkú nadvahu. Si chréškou. Vieš čo, existuje také Pojď niečo... bydlet do Richmondu. Juro, ty uvažuješ o Palarikovu hovno, pojď do Richvaldu. Juro. Pojď do Richvaldu, víš, jaké bude zrušo. Juro, existuje také niečo ako kradnutie energie. Opýtaj sa kúpice, či ti ukradol energiu. Či ti neukradol energiu. Pozri sa, koľko má naviac. Nemohol navíc nic, vyžrať jak svinia, nestrelíme ho. Ale nedělí. Je sobota, veď? Jaký máš šanci? Máš šanci. Nechajú tu nějakou. Je ta sobota. Sobota, stůl je široký. Stůl je dobrý. Tak si čaštím tam upoveduj. A
Ale poslechnem si... Ja si tiež hovorím, že do debilov si nadávam, že ja som sa tam drbal tiež. V metre som, mlieko som vláčil, debil posledný som robil. Peťo, nejhorší je na tom, že to všechno Niekto to robiť musí, Peťo. Nejhorší je na tom všechno, že tohle to všechno víš, nebo si uvědomuješ, až když je pozdě. Až těch 15 let už je ztracený, nenávratně. Když já si to uvědomuji dneska, Peťo, když já si to uvědomuji dneska, tak říkám, no jo, ale stojí mi to za to, cokoliv je. Kedy si takú skúsenosť života nabral? Tam je bude platná. Ondro, len si... Keby to aj on tak bral, už ma dávno slúbil. Ondro, len si pripomeň Boha, že už veľmi tých 15 rokov ďalších nemáš zaistených. Ja som si tú filozofiu postavil tak. Keď ma začali... Postavil, když si byl ešte mladý, ty si měl oproti mne rozum. To sa postavilo samo, ty vole. Keď ma začali v baráku srať všetci, tak som povedal 10 metrov štvorcových svojho pozemku, maringotku, okoleso vlčiaka, prístup k vode, k drevu, budem chodiť na liečivé byliny a prežijem. Počkaj, a máš tu maringotku inteligentnú aj s ekologickým týmto a tak? Ty Samaritán s tým dôchodkom sa postavili. Noro, dneska mu Dunaj zobral. Kto mu umrel? Dunaj mu zobral tú maringotku. Jaj, Duraj. Karel už mluvil taky, ne? Ale filozofia je dobrá. Aj Klinček hovoril, už ty si posledný. Ty si poslední. To nelepší na konec. Mňa len zaujíma, či ma to bude To zaujímavom počúval. No, Ondro ma už nebere. Ale Karel Tak počne je to, čo chlap, to nejaký osud. Neviem. Ja som prekvapený, že ako viete, o svojom živote rozprávam. Môj životný príbeh nie je tak rozmanitý, tak zložitý ani zaujímavý ako mnohí z vašich. A nakoniec všetko sa vždycky myslím nakoniec väčšinou dobrému obráti, aspoň u mňa sa to splnilo. No čo, minulé pred 5 rokom som vám povedal skoro všetko. Došli na boj. Ale to určite bude. A odtedy nebola nejaká výrazná zmena. To je veľký úspech to zopakuť. To je veľký úspech to zopakuť. No ja som so záujmom Pepa počúval, vieš. Raz bol to vedeckých pracovín, kde sme nejaký a potom zase riadil trabant a zase kde si nejaký bankár a potom zase to. Tak... Čo, no ten môj životopis posledných 40 rokov. Skončil som, dostal som sa do podnikania. Dobre, fiktívní podnikání, ako to bude. Počúvaj, to bude... Nebojte. Okuliare. A prečo ma fotíš? Ja nesmiem na hviezda. Foďte ho. Kurňa, lebo sme ťa... To ukážeme potom tú Ty si odborník, poď sem. Vyhoď si ho von. Ty si odborník. Miro. Za čo, prečo? Ako sme ťa volali v škole? Voňali. A mimo toho? Koník, že? Tak bol si koník. Jo, je to tady! Na Herží. Vydrž! Neboj sa, jemne mu to nasadte. Pohľavka sa dáva spredu dozadu, spoza uši. Ja to je vyňa, to nasadím sám. Nasad si to. A to ti nedávame župadlo. Nasad si to sám. Takového konia jsem ještě neviděl. Ale to doproti, no, to je špatně. Dobrá napadlo. To tam nie, takto. Nie. Takto to je. Pohľavka sa tak nasúva. Takto sa dáva, áno. Presne. Neviete, ako koňovi sa... A máš dobrý nos? Toto má byť na šiu a toto má byť medzi ušami. Tak to je medzi ušami, to je dobre, to nachy, to ide. Trošku ti tady sice chybí. Magickou čelist. Skús ešte Jižičku, skús zažechtať. Zažechtej. To musí ísť tak. Pôvodne sme mu chceli dať i ústičku, víš, ale...
Koníkovi ne, chlap. Nie, tak. Ty veci, koníkovi. Já vás jdu na koně jak na Šumavu, kurva. Zober si brýle. Takže si vrtní kolo. Velitelský škůj. To je škoda. Vozotest. I dokonce po hlavku. Ještě. Chomotu jsem už teďka. On si jo. Hej, ano. Tak mu dejte jarmo. To je na nějakého úcula, je to malé. Tak mu dejte jarmo, keď nechce chomut. Odvezeš tam mašiny? Klidně. Kolik zaplatíš? Kolem pojedem. S tranzit Tureckem. Není problém. 2000 km bez Turecko, na Turecku nějaké úplatky, na celnici. Dneska se vedem do 20 euro. V Turecku je ve 180 městách demonstrace. Tam se je horší jako ve Štaulu. Všetko dobré, lebo tlak som mal 110 na 80. Čo? No to jako nestál mi akurát. To byl problém, ne? Normální žena by řekla, no hekirny za tím také. Šáňo má. Ne, 38. Přes. Dneska jsem přijel, když člověk a měl 10 minut. Ty usmátý obličeje. No, dobře. A to tam je špatný job, to zprivatizování těch bytů. Mě ti dala.